Čaute, v tomto videu si ukážeme, ako zlepšiť stabilitu kolena a silu kvadricepsu. Ak vás trápia akékoľvek bolesti kolena, pri ktorých si neviete rady a obmedzujú vás pri každodenných činnostiach, navštívil by som nejakého odborníka. Poďme si ale ukázať zo pár cvičení, ktoré vám môžu pomôcť a zlepšiť stabilitu vášho kolena. Zostupovanie z boxu. Zlepšujeme stabilitu kolenného kĺbu a posilujeme kvadriceps. Pri technike sa sústredíme, aby sme mali celý čas pri stojnej nohe celé chodidlo na podložke, nezdvíhali pätu a hmotnosť mali rovnomerne rozloženú medzi palcovú, maličkovú časť chodidla a pätu. Trup spriamený a pevný. Yielding Iso-Lunge. Brzdná izometria je typ izometrickej svalovej akcie, pri ktorej sa snažíme udržať v určitej pozícii v danom rozsahu s ľahkou doplnkovou záťažou. Čo tým ale získame? Zvýšime kapacitu šliach a väzov absorbovať energiu.